Zdravím všetkých priaznivcov operačného systému Android a čitateľov stránky MojAndroid.sk. Vítam vás pri tomto krátkom videu, v rámci ktorého si predstavíme novinku z dielne Samsungu pod názvom Galaxy S4 Zoom. Ako väčšina z vás iste dobre vie, jedná sa o hybridné zariadenie, ktoré by podľa Samsungu malo spájať možnosti smartfónov s výhodami, ktoré poskytujú klasické kompaktné fotoaparáty. Samsung sa teda snaží vytvoriť akúsi novú triedu alebo nový segment mobilných zariadení, podobne ako sa mu to podarilo s tabletofónom Galaxy Note, v rámci ktorého ho nasledovali aj ostatní výrobcovia a dnes sú už tieto tzv. Tabletofóny veľmi bežné. Či sa mu tento úspech podarí zopakovať aj v prípade takýchto zariadení na rozmedzi smartfónov a fotoaparátov je zatiaľ ťažko povedať. Galaxy S4 Zoom je len druhé zariadenie tohto typu. Prvým bola v minulom roku, ak si spomínate, Samsung Galaxy kamera. Venujme sa však tohtoročnému modelu. Pri pohľade na túto zadnú stranu zariadenia, ktorá by u smartfónov bola samozrejme prednou, ale v prípade tohto hybridu je to zadná strana, nám nič nenasvedčuje, že by sa jednalo o zariadenie niečím výnimočné alebo niečím netypické. Okrem klasického dotykového displeja o veľkosti 4,3 palca, tu vidíme hardverové tlačidlo domov. Po jeho stranách nevidíme, ale nachádzajú sa tu dva senzory, späť a kontextová ponuka. Nad displejom je logo výrobcu s prednou kamerkou, reproduktorom na telefonovanie a dvojicou nevyhnutných senzorov. Na hornej hrane alebo na kratšej hrane vidíme zase jack na pripojenie slúchadiel, klasický 3,5 mm, sekundárny mikrofón a infrapor, ktorým sa dajú ovládať spotrebiče v domácnosti, televízory, rôzne HiFi systémy, klimatizácie a podobne. Na protinahlej strane vidíme klasický hlavný mikrofón plus micro USB konektor, ktorý slúži na nabíjanie a pripojenie k počítaču. Nachádzajú sa tu tiež akési dvierka, ktoré môžeme odchýliť a pod nimi uvidíme mechanizmus ukrývajúci a pridržiavajúci batériu. Batéria je teda užívateľsky vymeniteľná, môžete si dokúpiť náhradnú a v prípade potreby, ak veľa fotografujete, ju vymeniť priamo v teréne. Nie je s tým vôbec žiadny problém. Na hornej strane uvidíme okrem tlačidla zapínania a aktivovania displeja dvojtlačidlo ovládania hlasitosti. Obidve tieto tlačidlá sa dosť ťažko nahmatávajú, sú úzke a vieme si predstaviť, že by boli trošku výraznejšie a pohodlnejšie na stláčanie. Výhrady ale nemáme ku hardwareovej spúšti, ktorá je klasicky dvojpolohová, dobre sa nahmatáva, obidve jej polohy sú rozpoznateľné a fotilo sa nám s ňou veľmi dobre. Na poslednej dolnej hrane zariadenia vidíme krytku alebo dvierka, pod ktorými sa ukrýva slot na pamäťovú microSD kartu. Táto dvojica dierok slúži na prichytenie pútka. Telefón tak môžete mať pripevnený k ruke okolo pútkom okolo zápestia, aby vám pri fotografovaní nespadol, nevyklozol z rúk. Čo bude veľmi dôležité, keďže zariadenie je dosť ťažké a šmykľavé a vždy sme mali pri fotografovaní pocit, že nám ide vypadnúť z rúk. Posledným prvkom je tu závit na prichytenie alebo upevnenie na statív, ktorý je chránený takouto záslepkou, vďaka čomu sa dovnútra nedostáva prach a špina. Ako sme spomínali, zariadenie, okrem toho, že je dosť šmykľavé, jeho povrch tvoria v prevažnej miere, ak nie 100% plasty. Jedná sa o lesklé plasty, ktoré okrem toho, že sa na nich zachytávajú tlačky prstov, spôsobujú, že skutočne pri fotografovaní nemáte pocit toho, že zariadenie držíte pevne a bezpečne v rukách. Vždycky tam bol taký ten subjektívny dojem, že sa nám zariadenie môže vyšmiknúť a padnúť na zem. Prispieva k tomu aj jeho výrazná váha 208 gramov a tiež hrúbka, ktorá v tomto mieste, v mieste objektívu, činí až 27 mm. Samsung Galaxy S4 Zoom je tak zariadenie, ktoré budete vo vrecku naozaj cítiť a ak ho so sebou budete nosiť celý deň, tak to nie je práve najpohodlnejšie. Pozrime sa teraz ešte na prednú stranu, tej sme sa nevenovali. Najvýraznejším prvkom je tu objektív, ktorý ukrýva 10-násobný optický zoom a týmto
kolieskom sa zoomuje, ako si ukážeme neskôr. Má okrem toho toto koliesko aj niektoré iné funkcie priamo v operačnom systéme, ale o tých sa zmieníme už v recenzii. Okrem objektívu tu vidíme dve štrbiny, pod ktorými sa ukrýva hlasitý reproduktor. Je tu umiestnený tiež xenónový blesk s pomocným svetlom a posledným prvkom, ktorý stojí za zmienku, je logo výrobcu. Ako sme povedali, je to plast, toto zariadenie šmíka v rukách, je ťažké a vedeli by sme si predstaviť, že by tu bola nejaká protišmíková úprava alebo aspoň zúkovaný povrch, čo sa bohužiaľ neudialo. Prejdeme teraz priamo k operačnému systému a k možnostiam fotografovania. Zariadenie sa aktivuje týmto bočným tlačidlom. Ako sme si povedali, nasleduje klasická uzamykacia obrazovka, z ktorej sa dostaneme na domovskú obrazovku. Tá je tvorená niekoľkými kartami s widgetmi a zástupcami aplikácií. Dostaneme sa jednoduchým stlačením tlačidla do menu, ktoré sa delí na časť s aplikáciami, časť s widgetmi a stiahnutými aplikáciami. Je to veľmi prehľadné, nie je to zároveň nič nové, nič, čo by sme ešte nevideli. Je to proste klasický Android s rozhraním TouchWiz. Ako si môžeme ukázať, jedná sa o Android 4.2.2, teda jednu z najnovších verzií. Je veľmi rýchla, naozaj nejaké výrazné zdržanie, ako aj môžete vidieť, nejaké lagovanie alebo zamrzanie nehrozí. Dúfame, že zariadenie bude také rýchle aj pri dlhodobejšom používaní a pri inštalácii viacerých, možno niekoľkých desiatok aplikácií. Pozrieme sa ešte na najdôležitejšiu funkciu, ktorou je fotografovanie. Pokiaľ máme telefón uzamknutý, stlačením spúšte ani dvojitým, ani dlhším podržaním so jednoducho fotoaparát neaktivujeme, je potrebné rozsvietiť displej a potom je niekoľko možností. Buď sa dostaneme do prostredia fotoaparátu touto skratkou na uzamknutej obrazovke, alebo jednoducho prejdeme priamo na domovskú obrazovku a stlačíme ikonu. V tomto stave sa dá fotoaparát aktivovať takisto podržaním spúšte. Ako môžete vidieť, jeho aktivácia je veľmi rýchla a prakticky za menej ako sekundu, možno pol sekundu, sa dá okamžite fotografovať. Na zoomovanie, ako sme povedali, slúži toto ozubené koliesko. Nie je to práve najpraktickejšie a najpohodlnejšie. Radšej by sme uvítali zoomovanie pomocou tlačidiel pridávania hlasitosti. Bohužiaľ, nefunguje to takto. Jedinou možnosťou alebo jednou z dvoch možností je toto koliesko, po prípade tlačidla priamo na displeji. Prostrediu fotoaparátu sa budeme ďalej venovať v recenzii. V recenzii, ktorú si môžete prečítať na našej stránke. Z nášho videa by to bolo teraz všetko. Dúfam, že sa vám páčilo a že sa stretneme zase pri nejakom nasledujúcom.